pamätáte? O tom svetlení, že svetlo sa neskrýva pod postel. Máte doma žárovku? Áno. Má doma žárovku, ruku hore? A kde ju dávate? Do prostred miestnosti hore, alebo ju schováte pod postel? Hore. Pod postel dáva žiarka. Dobre. Alebo dávate napríklad pod vanku, alebo niekam do rohu. Do prostred, že? Áno. Do prostred. No a my presne tak musíme fungovať, hej, že v škole, kde sme, tak musíme tak svietiť, musí nás byť vidno, že sme dobrí, že pomáhame, hej, ako tá žiarovka, dobre? My už nemáme svetník, ale máme žiarovku. A čo nám otec Nikolaj hovoril, že máme robiť? Keď máme drevo navyše, tak máme čo spraviť? Podeliť sa. Podeliť sa, dobre, Lukáš. Keď máme napríklad, keď máme desiatu a druhý si zabudol. Dámovi. A toto Romovia, keď sme ku niekomu prišli, tak nám vždycky Romovia dali jesť. Keď som prišiel ja, tak vždycky vedeli, že chcem čaj. A tak keď nemali čaj, tak čo spravili? Išli pýtať kam? Po susedov. A chcel som, aby išli pýtať? Nie. Nechcel som, ale aj tak išli. Lebo Romovia sú takí, že keď niekto príde, tak ho chcú pohostiť. Tak sa k nemu spravil pekne. Aj keď nemajú, tak si idú pýtať. A sused im dá, či nedá? Dá. Aj keď to je cudzia navštíva, tak im dá? Dá. Hej. A v Biblii sa píše o takom, čo raz mal navštívu uprostred noci. Už ku vám niekedy prišla v noci opýtá návšteva? Ku komu? Ešte ni? Ku komu už prišla v noci opýtá návšteva? A búchala a chcela otvoriť. A bola smedná a hladná. A kto bol taký dobrý, že išiel ku susedom vypýtať jesť a piť? To už nikto. Hej, ale v Biblii sa píše, že jeden tak búchal, tým mu nedal. A že tak my sa máme veľmi modliť. Ako ti, keď prídu opití, keď príde opitý a chce na návštevu a vy sa hráte, že spíte, ni? Tak je, ni? Ta povie, pozor, ide, opitý, chodte rýchlo spáť. Víš, Aďo? Aďo, vstávaj, nevidím ťa. Dominik, vstávaj, budeš chodí, Janka, to isté. Tak, takže. Tretia vec je, že kto z vás má rád tresty? Kto je rád trestaný? Ja. Aďo, dobre, Aďo, ruku. A kto ešte má rád tresty? Už nikto, dobre. A kto má rád, keď mu to odpustí rodiča? Všetci ostatní. A keď chcete, aby vám to odpustili rodičia, tak čo musíte spraviť? Nič. No, nič? Čo to je? Čo je divné. Lukáš, ty ne. Divné. Nič. Teda poprosím o prepačenie, nie? Ospravedlniť. Musíš sa ospravedlniť, no, nič. Tak máte doma, či nie? Máte ospravedlniť sa, rodičia, a keď prídete a sme... U toho sa smiete a hovoríte, hehe, prepáč, tak vám odpustia, alebo nie. Drahuš, odpustí ti mám, akej prieš, prepáč, tak si zbadla, prepáč, nie. Ako musíš prísť, musí ti byť ľúto, nie? Hej. A keď ti je ľúto, tak ti odpustí mama, či neodpustí? Nie. Tebe všetko odpustí, to viem, poznám tvoju mamu, tebe všetko odpustí. Takže, a teraz... Kto z vás nemá rád tresty, tak ten sa rýchlo ide vždycky vyspovedať. Hej, lebo zo všetkého, čo zle urobíme, tak potom sme za to potrestaní. Právo, ni? Keď ty niečo rozbiješ, tak buď to musí zaplatiť, alebo nejak nahradiť. To je ten trest. Malo. No. Takže preto je spoveď fajné, lebo tam sa vieme ospravedlniť a Boh nám to môže odpustiť. Ale keď sa ani neospravedlníme, alebo keď prídeme na spoveď Vaneska a smejeme sa a robíme také veci, dobre, tak potom to je také neplatné, hej? Musíme naozaj a popravde a potom sa nám to odpustí. A ešte raz, kto má rád teda odpúšťanie? Všetci. Všetci? Ako to, že som všetkých nevidel na spovedi? Nie. Dobre. Takže, a kto má rád tresty? Ja. Zase. Dobre, tak o tom porozmýšľajte, dobre? Vždycky je lepšie, keď nám odpustia. Dobre, to by bolo všetko.